Originálny content! Dámy a páni, vítajte ďalšieho nenormálneho prostého videa. Takže dámy a páni, keďže nám končí rok, teda u mňa končí rok 2023, tak ma napadlo, že spravím tier list tých najlepších memes, ktoré som ja nerobil ten tier list samozrejme, lebo ja som lenivá sotka, aby som to robil. Mám tu memes roku 2023, neviem, kto to kedy robil, tento tier list, ale pokúsim sa čo najviac toho sem dať, lebo mi sa to nechce sťahovať ani robiť, takže. Tu je polovica memes, ktoré som absolútne nevidel. Meme review. You to let me do it for you, bracho. To je také mit. To je ten oný, ty kokšo. Ne, tento mím. And I don't mean it in a sussy way, or a twinky way, or a fruity way, or a fairy way, or any other kind of slur with an F. I'm gay. Straight up. Bol funny. Toto v živote nechcem vidieť, toto mám traumu doteraz. Poznám Miguel O'Hara, bracho. Lmao. Miles, the black one! Oppenheimer? Oppenheimer memes kamo sú doteraz také, že... Funny. Oh no! Girl no! Ja mi to stolička vrzga jak deben, tak chápeš? Počúvaj. Pokiaľ si, dámy a páni, pamätáte Q&A? Sprav NPC stream. Ja mám robiť zo seba kota na sociálnej sieti. Toto nechcem byť ani za p***ču. Yes. To je čistá. Pičovina, henta kur... Nikdy už to nechcem vidieť. Yes. Nech E4, bracho. To čo, Batman? Ale kamo, Batman je celkom funny memes. A hen toto je tiež čo? To je tá ponor do... Ale náhodou celkom pár jokov som si napísal s týmto, čiže dám to sem. Viete čo je lepšie, než mať miliardu peňazí? Kyslík. The fuck you mean? No. Five Nights at Freddy's my ass. Oh môj bože, flashbacks. Budúci Richard, ak toto nie náš do best of, tak si u mňa skončil. Dobrý, dobro. Toto je funny, ja, meme. I am the surgeon. I am the surgeon. Yes, kamo, konečne dobrý meme. Oh, to je tento, ktorý nemá mozog. 2 plus 2 je 8. Či? Oh yeah, come on, Minecraft Steve, bracho, to bolo taký, že ne. Lorax? Let it grow. Jo, come on, Funny cosplay, funny. Fun. Back on my shoes, come on. Oh yeah, come on, toto idem. toto ide sem, do top tieru. Z tohto som skapinal niekedy. John Pork, bracho, ja tento mým neznášam. Kamo, ja nechápem, že ak to môže ti prísť vtipné more, že volá ti John Pork na Messengeri, bracho. Kamo, ak ti tento mým prišiel vtipný niekedy, chod na čerstvý vzduch, bracho, lebo ty máš asi mozog rozpustený. Potrebuje sa asi nadýchať čerstvého vzduchu, bracho, lebo toto nebol vtipný mým ani za piz... Wake up, it's the first of the month. Kamo, mi to ale nepríde vôbec tipne. I kinda did like. I'm only human, after all. Ja som mal tiež taký ten favorit, neviem z toho. To dám to sem. Vieš, čo ti povie kamarát, keď mu nájdeš asi terabajt od detského p***? Vieš, čo ti povie kamarát, keď nájdeš u neho asi jeden petabajt hentajú? I'm only human, after all. Oh no. I show me, kamo ten diss track bol náhodou, kamo mi hral v hlave minimálne týždeň. Baby don't hurt me. Toto už ja nechcem vidieť, bracho, toto bol tiež. Tento meme je relatable. Pretože takto sa vyzerám ja, keď si uvedomím, že som nechal na šporáku zapnutý sa gedín. Oh, hell na, hell yeah, Ja pierdole, kurva, ja... Ne, ja iba na ten mím pozerám, bracho. A ja... Alan Walker, čo si spôsobil? Ale okej, časovo to bolo funny, hej, časovo to bolo funny. Napoleon, to som mal aj ja joke vo videu, kamo, akože... Nah, brah, I'm dead. Není nič, čo môžeme spraviť. Skade ide tá hudba? Ježiš, tomu ver. Ja keď mám nízky cukor.
Mr. Beast, bracho. Mr. Beast bol funny meme. Dobre, to je to AI, okej. Okay. Na tom som ja, to je celkom malo meme, pretože bracho, to čo bolo s týmto správané more, to bolo niekedy Comedy Gold, to sú tie AI urobené kokociny, bracho. Oh my fellas. Ale hrá mi to hlava doteraz. To som ja? Real? Ja som Ryan Gosling, bracho. A pokiaľ nemáš môj rodný list, nemáš mi to ako dokázať. I drive. No, ješ to topo. Oh, to je Gumball vs. Dream. Ja som naozaj takom funny, kamo. John Hart, bracho. Mne už stačilo, bracho. Love, I just die in your arms tonight. Keď sa pozrie na toho iného kamaráta mamu, bracho, takýto presne máš tým mým potom z toho. Kawasaki, Kagu, Kriko, S-Tripper. Oh, hell no. Oh, hell. Me in front of the speaker. Ah. My honest reaction. My honest reaction. LMAO. Nie, nie, nie. Tento mým si prosím upáliť. Nech to ide do pipipi či a nech už sa to neukáže. Ďakujem. Takto ja presne vyzerám, bracho, keď to počujem, že toto ide kvôli tomu, ide sem už úplne hor, bracho. A ja to tu končím, kamo, to čipi čapa nech už končí, lebo ja sa na druhý koniec vesmíra. Takto to vyzerá môj daný tier list, dámy a páni. Robte si s tým, čo chcete teraz, môžete si, neviem čo, ja som sa snažil niečo to nejako okomentovať, potrebujem video, takže máte to tier list more týchto chobotín a ja idem do ryti naspäť a už sa neukážem. Dneska je 24.12. Veselé Vianoce, lebo som to ešte zabudol povedať v nejakých iných videách, takže nech sa páči, máte video novoročné, takže ja som teraz spokojný. Peace. Zmizni.